Rozcvičovacie desatoro, kobra, striežka. Pri cvičení kobra, striežka sa budeme dynamicky hýbať z jedného cvičenia, z jednej pozície do druhej pozície. Začneme v pozícii kobry, kedy sa položíme kolenami na zem a pretlačíme panvu jemne dolu. Znova, nesnažím sa to robiť na silu, robím to len tak, ako mi to telo dovolí. Z tejto pozície sa dostanem zadkom hore, pričom sa budem snažiť pritlačiť päty na zem. Znova, nesnažím sa násilne tie päty tlačiť na zem, ale len tam, kde mi to povolia. Kolená by mali byť vystreté, nemali by byť nejako moc pokrčené, mali by sme sa snažiť ich vystierať a hlavu by sme mali sa snažiť pretlačiť cez naše ramena. Vraciame sa naspäť do kobry, môžeme pozrieť hore a znova opakujeme tento pohyb. Toto cvičenie je veľmi komplexné, naťahuje nám prednú časť tela kompletne, takisto aj zadný reťazec. Je to cvičenie, ktoré nám rozpohybuje kĺby, bedrové, ramenné a takisto hrudník v predozadnej rovine.